Lekcia 295. Dnes skrz mňa hladí Duch Svätý. Kristus žiada, aby dnes mohol použiť moje oči a spasiť tak svet. Žiada o tento dar preto, aby mohol ponúknuť mier mysli a vzbaviť ma všetké hrôzy a bolesti. Ako náhle sa tak stane, sny, ktoré sa zdánlivo usadili vo svete, zmiznú. Vykúpenie je nutne jedno. Ak som spasený ja, je svet spasený. Spolu so mnou. My všetci musíme byť vykúpení spoločne. Strach sa objavuje. V mnohých podobách. Ale láska je jedná. Moj Otče, Kristus ma požiadal dar. A keď ho dám, bude daný aj mne. Pomôž mi dnes vidieť Kristovými očami a dovol tak, aby láska Ducha Svätého požehnala všetkému, na čo pozriem, aby tak jeho odpúšťajúca láska mohla spočinúť i na mne. Dnes
skrz mňa hladí Duch Svätý. Koniec lekcie 295.